Čau, ponel by si záujem o spoluprácu. Otváram mesiareň. Moja predstava je, že by sme ti poslali sekač na mäso a nožík, k tomu aj mesierský oblek a urobil by si krátke video, kde by si so sekáčom a nožíkom v ruke spieval. Dobre mesko, nemá Tesco. Dobre mesko, máme my. Samozrejme za odmenu by sme ti dali 50-eurový kupon na mäso. Dobre mesko, nemá Tesco. Dobre mesko, máme my. Máme kvalitné poľské mäso. Máme kvalitné poľské mäso. Máme kvalitné poľské mäso.